Prvé slovenské euromince už majú svoju definitívnu podobu. Európske orgány schválili mince 5 nominálnych hodnôt. Exkluzívne si ich teraz môžete pozrieť aj vy. Tak toto sú oni. Peniaze, ktoré by sme mali začať používať o necelý rok. Definitívne rozhodnutie o prijatí eura síce ešte nepadlo. Národná banka Slovenska už ale na príprave novej meny intenzívne pracuje. Schvaľovací proces začal ešte na jeseň. Prvý krok je autorské posúdenie odrazkov minci. Ja mám jedného brata vo Francúzsku, druhého mám v Nemecku, takže to budem mať z toho radosť, že to bude behať akože aj medzi nimi. Zatiaľ sú schválené mince 5 nominálnych hodnôt. 10 a 50 centov na rubec s Bratislavským hradom a 1 cent, 2 a 5 centov s kriváňom, ktorý poznáme aj zo slovenských 10 haliernikov. Som rád, že nejaká tá malá kontinuita vlastne s ohľadom na terajšie obehové mince bola zachovaná. 3 nominály ešte zatiaľ nemáme schválené, sú v rôznych štádiách. Proces je pomerne zložitý. Platidlá hodnotí Mníchovská mincovňa, prechádzajú technickou kontrolou, na záver ich schvaľujú šéfovia všetkých európskych mincovní. Cieľom tejto procedúry je hlavne zabezpečiť, aby sa na národnú stranu eurových mincí nedostal nejaký prvok, ktorý by mohol nejaký národ urážať. Už čoskoro budú európske orgány posudzovať, či plníme ekonomické kritéria. To by nemal byť problém. Otázne je, či ich budeme plniť aj po prijatí eura. Sme presvedčení, že maastrichtské kritéria budeme spĺňať udržateľným spôsobom aj v budúcnosti, ale tento názor si musia osvojiť európske inštitúcie. Všetky slovenské euromince by mali byť schválené v máji. Potrebných 400 miliónov kusov začne Kremnická mincovňa raziť až po definitívnom rozhodnutí o vstupe do eurozóny. To sa očakáva začiatkom júla. Mária Hromadová a Tatiana Novotná, televízia Markíza.